Manažerské zmeny sú v plnom prúde. Prvá reprezentačná prestávka už stihla narobiť poriadne rošády na trenerských stoličkách. Jedni situáciu zvládli, respektíve prežili, no musí nastať okamžitá zmena, inak sa môžu so svojou súčasnou prácou rozlúčiť. Kto je v ohrození? Práve o tom je dnešné video. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. Ako som už načrtol, dnešné video sa bude týkať 7 manažérov, ktorých môžu kedykoľvek z ich pozície vyhodiť. Zoznam som usporiadal nie podľa šanci na vyhodenie, ale podľa určitej veľkosti klubu. Ešte dodám, že to robím v sobotu, takže ak niektorí manažeri dostali vyhadzov, berke to tak, že moje typovacie schopnosti sú veľmi presné. Ešte predtým ako začnem s 7. miestom, v komentári máš pripnutý najnovší vlog z nášho výletu na San Siro, tak na to určite klikni po dopozeraní tohto videa. Poďme už ale na tých manažérov. 7. miesto Daniel Farke Norvíč sice vytiahol tento nemecký manažer do Premier League, Vrátili ich medzi elitu? To síce áno, ale Premier League je nemilosrdný biznis a prakticky každý rok vidíme vyhadzoví manažérov, ktorí dostali klub medzi elitu, čo je fakt veľmi náročné. Len si spomeňme na taký Fulham. Ten taktiež nahradil Jokanoviča Ranierim a bude sa to diať stále. Preto ani manažer Norviču nie je v dobrej pozícii a musí sa bať o svoje kreslo. Síce klub neinvestoval takmer žiadne prachy na nové posily a ani zďaleka sa nemôže približovať investíciám Aston Villa, ktorá tiež postúpila, na to sa ale v dnešnom futbale nikto nepozerá. Norwich bol pred víkendom na 19. mieste so ziskom 6 bodov, ale s skál skalpom Manchester City, čo je možno jediný dôvod, prečo je ešte Farke stále manažerom klubu. Prehra s Astonilou 1-5 z Barny či z Crystal Palace sú presne zápasy, kde by sa mali zbierať body, ak sa chce klub zachrániť. Zatiaľ sa tak nedeje a možno bude práve tento muž prvým manažérom, ktorý dostane vyhadzov v Premier League. I keď horúcich adeptov je samozrejme oveľa, ale oveľa viacej. 6. miesto. Aurelio Andreazoli. Je talianský, 65-ročný manažér, ktorý aktuálne vedie talianský klub Janov. Do tohto klubu prišiel len v leke 2019. No už sa môžeme baviť o možnom výhadzove. Pred pôsobením v Janove menežoval dvakrát Empoli a taktiež AS Rím. Práve posledné pôsobenie v Empoli, kde v 11 zápasoch získal 16 bodov mu vyslúžilo prácu v klube, ktorý žial pod jeho vedením tápe. Nie že by na tom Janovčania neboli zle po minulé roky, to určite nie. Pod vedením Cesare Prandelli ho skončili v minulom roku 17 a len tak tak sa zachránili. No pred 19. pozícia nebude zrovna miesto, kde by sa chcelo vegenie klubu pohybovať, i keď v posledných 4 rokoch neboli ani raz v prvé desiatke a najlepšie umiestnenie je 12. Pred letom prišiel do klubu Lasa Shone z V klube ostal hosťovať ešte stoper Romero, ktorého už vykúpili Juventus za 26 miliónov. Prišiel Zapata, mladý brankár Rádu, no klub sa trápi v defenzíve aj tak. Inkasoval najväčší počet gólov v celej série A, no a streleckých drží asi najväčšia hviezda, mladý útočník Christian Kuame, ktorý dal už 3 góly, takmer 50% všetkých gólov. Uvidíme ako to z celé s Andrea Zolim dopadne, no jeho práce je určite v ohrození. V prospech však hrá, že mal pomerne ťažký los AS Rím, Atalanta, no straty s Kaliari či Boloňou zamrzia. Prehra s AC rovnako zvlášť pri ich situácii tiež. 5 zápasov v podobe Parmy, Breštie, Juventusu, Udine a Neapola môžu byť rozhodujúce. 5. miesto Asier Garitano len v júli skončil na lavičke Deportiva Alaves manážer, ktorý dokázal mužstvo zastabilizovať v La Lige a k tomu všetkému z nimi v minulej sezóne po 19. kolách okupoval 4. miesto v tabuľke. Neskôr nastal prepad, no Abelardo, už bývalý manážer odviedol s klubom fakt skvelú prácu. Na konci sezóny však rezignoval so slovami, viem, že v ďalšej sezóne nebudem 100%. Bol som ku klubu čestný a povedal som im, nech si hľadajú náhradu. Na čo reagoval prezident klubu Sergi Fernández slovami? Verím, že naplnil všetky očakávania, ktoré sme si stanovili. Teraz môže Alaves snívať o vyšších cieľoch a to vďaka jeho práci. Zatiaľ to však absolútne nevyzerá na vyššie ciele. Asier Garitano bol pred víkendom na 17. pozícii, jeho zverenci strelili len 5 gólov. Straty bodov strápiacim sa Espanolom Getafe zamrzia a ďalšia strata s Celto môže byť veľmi bolestivá. 4. miesto, Everton. Spomínal som horúcich adeptov na vyhadzov a tým úplne najvážnejším kandidátom je Marco Silva, ktorý je v klube od leta 2018. V minulom roku z toho bolo 8. miesto a to je približne umiestnenie, kde by sa Everton mal pohybovať, i keď ja stále tvrdím, že by mali minimálne vytvárať tlak na prvú šesku, ale to sa nedeje. Pred víkendom bol Everton až na 18. pozícii a hrali s West Hamom. Dovolím si tvrdiť, že ak by prehrali, čo sa nestalo, keďže vyhrali 2-0, aktuálne už by Silva Everton nemenežoval. Našťastie sa ale zachránil, práca však nekončí. Everton investoval obrovské peniaze, prišli fakt zvučné posily a celkovo ten káder s menami ako Sigurdsson, Lukas Dyn, Michael Keane, Bernard, Richard Lisson, Andre Gomes, Moise Krín, Gibril Sidibe, Alex Iwobi, tých koksov ich strašne veľa musí vieriť oveľa vyššie a nie sa topiť v zóne zostupu. To je jednoducho fakt. Pre hry s týmami ako Barnley, Sheffield, Aston Villa či Bormu sú neakceptovateľné, vzhľadom na ten káder, ktorý som pred chvíľou vymenoval. Do víkendu strelili karamelky len 6 gólov, OK teraz 8. No a pred víkendom toho nastrelal už menej len posledný Watford. 13 inkasovaných gólov nie je takým špeknou vizitkou a určite sa tým Silva nepochváli. Ako som už povedal, ak by s West Hamom neúspeli, Silva je už dávno preč. Sám som mal stavené na West Ham, nevyšlo. Treba dodať, že Silva potrebuje určite viac než len výhru s West Hamom, potrebuje sa v prvom rade chytiť a jedno víťazstvo ho určite nezachráni. Tretie miesto, Leonardo Jardim. Monako je klub, ktoré po veľkých úspechoch a krádeži titulu PSG prežíva cyklický výpadok. Je spojený predovšetkým s veľkou fluktuáciou hráčov, no asi sme už všetci v tejto sezóne očakávali Monako na trošku vyšších priečkách. V minulej sezóne zažilo Monako obrovský prepad o 15 miest. Ako som vravel, odišlo množstvo hráčov, odpustilo by sa. Skúšala sa zmena manažéra, no Andri neúspel a opäť sa k tomu vrátil žardým, ktorý klub vyškrábal z dostupovej zóny, ale aj tak sa len tak tak udržal. No máme tu druhú sezónu, no a Monako je pred víkendom na 16. mieste. Prehalo s Lyonom, Marsej, Montpellier či Métami a remízy s ním Štrásburgom či Resta taktiež nič moc. Tu sa však bavíme o Káde, ktorý hraje spolu druhý rok minimálne a v lete sa opäť posilňovalo. Odišiel len Tileman, ktorý už pol roka hostoval, rovný López, Sidibe a Falcao. Ale prišiel Benjéder, Martins, Maripán, Bakajoko či Aguilar a k tomu ten káder nie je vôbec zlý, no výsledky neprichádzajú ani tak a to už je trošku prúser a reálne sa musíme baviť o tom, že je Žardín na odstrel. Hoci áno, mal ťažkú úlohu, fakty tie zmeny sú obrovské, ale aj napriek tomu, Monaco musí byť minimálne v prvej šestke a nie sa byť o záchranu a mať pred sebou Brest a Mien s To nie je zrovna ideálna situácia a Žardín na to môže doplatiť. Druhé miesto, Mauricio Početino. Tottenham zažíva neskutočnú krízu a opakujem to stále dokola. Je to niečo, čo by nemalo byť prehliadané a malo by sa o tom hovoriť, hoci sa to tak často nerobí. Ide o fakt šialený prepad, ktorý je menej viditeľný z dvoch hlavných dôvodov. Jedným je ten, že túto krízu predeluje koniec sezóny, tým druhým je finále Ligy majstrov, ktoré už ako si zakrie oči všetkým médiám a fanúšikom. Pravda je však úplne iná a celý to ten hem trpí. Pred víkendom mali len 11 bodov, OK, počas víkendu remizovali s Watfordom, čiže ich majú 12. A to je niečo otrasné prehrali s celkami, ktoré by mal finalista Ligy majstrov zvládať bez problémov, no realita absolútne vzdialená. Veď z posledných 11 zápasov vyhral Tottenham len 2, proti Crystal Palace a so Southamptonom. Prehli s Newcastlom, Lestrom, Colchestrom, Brightonom, debakel 2-7 od Bayernu, ale aj remíza s Olympiakosom, či Watfordom veľmi nenadchne. A takéto výsledky má Tottenham už takmer 8 mesiacov, ak berieme v úvahu aj letnú prestávku. Absolutný otras. Na druhú stranu musíme brať v úvahu to, čo Početino dosiahol. Od sezóny 14-15 vybudovali jedno z najsilnejších mužstiev na svete. Jedno miesto, jedno štvrté miesto, dve tretie miesta, jedno druhé sú skvelými výsledkami. Herný prejav naštandardný a hráči v týme sú totálne hviezdy. No práve to, čo vybudoval Početíno sa mu môže stať osúdným a v dnešnej dobe je to viac než reálne. Futbal sa zmenil. Tottenham je skvelé mužstvo, má fantastických hráčov, za čo môžu ďakovať práve Početinovi. No paradoxne, ako sa vraví, Revolúcia požiera vlastné deti. Povestnú gilotínu môže zažiť aj Pochettino. Vegeniu Tottenhamu môže dojsť trpezlivosť. Veď predsa máš týme jedného z najlepších útočníkov na svete Kejna. Máš Sona, Eriksena, Aliho, kúpili zmen Dombeleho, vynikajúcie Sisoko a stopery patria dlhodobo k najlepším na svete. Skrátka si bude Vegenie myslieť, že iný manážer by s podobným mužstvom konečne priviedol trofej a tým by dostal nový impuls, keďže okrem trofejí chýbajú Tottenhamu v tejto sezóne hlavne body a umiestnenie v tabuľke. Čo myslíte vy? Mal by to ten odvolať početína? Prvé miesto. Ole Gunnar Solskjaer. Samozrejme mužom, ktorý to má najviac nahnuté je Ole Gunnar Solskjaer, ktorý bol pred víkendom len dva body od zostupu a toho ešte čakal zápas s Liverpoolom. United sú od postupu do štvrtfinále Ligi majstrov v totálnej kríze. Najväčšie, aké kedy čelili a to už United zažili fakt hrozné časy od odchodu Sir Alexa Fergasona. Hovorí sa o dlhodobom plánovaní, o pláne na tri roky a o ďalšej prestavbe. Takže áno, možno má Solskjaer trošku istejšie miesto, ale ani Vegene nebude môcť tolerovať boj o záchranu, nech je plán aký chce, čiže slova ako nevyhodíme ho dlhodobý plán môžu byť čo chvíľa fuč a ani by som sa nečudoval. Pred výkony otrásne, výsledky žiadne a zahanbujúce prehry s Newcastlom, Crystal Palace či Westhamom sú veľkým strašakom Solšera. Nesmieme zabúdať na 9 bodov z 8 zápasov a to je absolútne šialené a smrgí to riadným prúserom. A istým si nemôže byť fakt ani i keď býva zvykom, že United nevyhadzujú až tak skoro, no toto je viac než reálne. Ako to celé vnímate vy? Odvolajú šera, respektíve odvolali by ste ho? Teda, keď to už nechytal po zápase s Liverpoolom. Dajte mi vedieť do komentára. Toto bol zoznam 7 manažérov, ktorí tu majú v aktuálnej práci nahnuté. Ako vravím, niektorí z nich to už možno schytali a niektorých nezachráni ani dobrý výsledok vo víkendových zápasoch pretože sa bude od nich očakávať séria výsledkov a nie jedna lastovička, čo by mohol byť prípad práve Marka Silvu či Solšera. Ktorý z týchto borcov to schytá ako prvý? Napíšte mi do komentára. No a nesmieme zabúdať ani na iných manažérov, keďže výsledky sa očakávajú od Zidana, Valverdeho, Tuchela, Kovača či Sariho, Progres musí byť vidieť u Emeryho a prakticky nikto z mužov o veľkokluboch nemá miesto isté a slabšia séria ich môže okamžite vyraziť z hry, pretože jednoducho nemôže vyhrať každý, Ligu vyhráva len jeden a do Ligy majstrov idú štyria a miesto jednoducho nie je. Toľko dnešné video, pevne verím, že sa vám páčilo, nezabudnite ho nalajkovať, aby sa dostalo k väčšiemu počtu ľudí, no a ja sa s vami už pred dnešok lúčim. Moje meno je Vilko a hovorím ti nazdar.